Ahojte nevesty. Pozerám, že pomaličky sa pripájate a kým začneme, tak vám nechám ešte chvíľku, aby nás tu bolo viac, aby vám potom nič podstatné neušlo z toho, o čom sa dnes budeme rozprávať. Kým začneme, tak mnohé z vás ste nám písali, či bude tento livestream aj v archíve. Ak ma technika nech sklame, tak určite bude. A ak ma náhodou sklame, tak sa potom budeme snažiť urobiť z toho nejaký užitočný článok v našom magazíne. A tam potom nájdete aj všetko podstatné. Tí z vás, ktorí ste nás sledovali na sociálnych sieťach, tak určite viete, kto bude mojou dnešnou hostkou a o čom sa budeme rozprávať. No a tí, ktorí nie, tak tým zatiaľ prezradím, že to bude osoba, ktorá je naozaj kreatívna, originálna a miluje výzvy. A za mňa sú toto určite vlastnosti, ktoré by mala mať každá svadobná aranžérka. A tou aranžérkou a mojou hostkou bude už o malú chvíľu Radka Hudecová z Lux Decor. Radka sa na vás veľmi teší, tak dúfam, že aj vy ste si urobili takú domácu pohodu, možno, že ste si urobili nejaký čaj, limonádu alebo vínko a že ste sa na nás tešili. No a kým Radku pozvem, lebo zatiaľ pozerám, že je vás tu málo a nechcem, aby vám naozaj ušli tie všetky dôležité informácie, tak vám zhrniem, že sa dnes budeme rozprávať o všetkom, čo súvisí so svadobnou výzdobou a hlavne o tom, na čo nezabudnúť, keď riešite svadobnú výzdobu, nielen z pohľadu nevesty, ale aj z pohľadu svadobného dodávateľa a práve na tú druhú časť tu bude naša Radka. Dávam ešte chvíľu, zatiaľ vidím, že je nás tu 10, tak dúfam, že niektoré práve neokopávate v záhrade alebo nerobíte niečo iné a nájdete si na nás chvíľu. Skontrolujem si zatiaľ zvuk. Ak by ste ma zle počuli alebo videli, tak mi prosím dajte vedieť a budem sa snažiť to nejakým spôsobom napraviť. Predpokladám, že ste tu dnes najmä kvôli mojej hostke a nebudem tu naťahovať. Poďte, ideme ju pozvať spoločne na náš livestream. Takže chvíľočku, ideme. Ahoj Radka, zdravím ťa. Ivanka, pekný večer prajem. Počuješ ma dobre? Áno. Vidíš ma dobre? Áno. Pre nás je ale najpodstatnejšie, aby ťa v prvom rade videli a počuli naše nevesty. Ja som im spomínala, že ty si sa veľmi na ne tešila a ja tiež, pretože toto je v podstate livestream, ktorý robíme strašne po dlhej dobe. A ja som veľmi rada, že si bola ochotná a že si popri tom všetkom na nás našla čas. A hlavne verím, že to bude všetko užitočné pre naše nevesty. Ja ďakujem krásne za pozvanie, že môžeme urobiť takto spolu livestream. Ja som ťa zo začiatku len tak úplne letmo predstavila. Spomenula som to, že si veľmi kreatívna, odvážna a že sa nebojíš víziev. Ale asi bude najlepšie, keď sa na úvod predstavíš nevestám aj ty. Kde pôsobíš, čo všetko robíš a čo hlavne vieš zabezpečiť na ich svadobný deň? Áno. Takže moje meno je Radka, ale teda moja agentúra sa volá RM Lux Decor. Sú to vlastne také luxusné dekorácie. Pochádzam z Trenčína, ale pôsobím väčšinou tak na západnom Slovensku, ale tak už sme boli aj stredné Slovensko. Zatiaľ ten východ malinko, ale tak určite tam sú tiež veľmi dobré agentúry, takže nejak sa tam ani nehrniem, ale teda celé Slovensko veľmi radi navštívime a spoznáme nové miesta. Venujem sa vlastne výzdobám na svadby a taktiež aj iné akcie, čiže aj oslavy alebo plesy, stúžkové a tak ďalej. Čo sa týka teda tých svadieb, tak zdobím interiér, stoly, stoličky, všetko, čo je vlastne v interiéri, taktiež exteriér, lebo niekto môže mať obrad aj vonku, alebo chce vyzdobiť vchod a tak ďalej. Taktiež kostol, auto a vlastne kytica, pierko, úplne všetko, čo sa týka svadby. A v podstate vieme zabezpečiť aj iných dodávateľov, respektíve vieme ich odporúčiť alebo vyslovene zabezpečiť. No, tak to znie ako naozaj veľa práce, keď si to teraz začala všetko menovať.
Ty teda pôsobíš, alebo také orientačné mesto je pre teba Trenčín, ale ty si mi spomínala, že v poslednej dobe aj často cestuješ práve za svadbami do hlavného mesta. Áno. Akože myslím, že keď to tak zrátam, tak viac svadieb mám v Bratislave ako v Trenčine. Preto hovorím, že to západné Slovensko, teda od tej Žiliny po Bratislavu je asi také gro. Ale teda tak, no Trenčín je mesto, odkiaľ vždy vyrážam, takže. Ale ak by sa teraz náhodou našla nevesta, ktorá je z východu, tak určite by si vedela urobiť nejaký kompromis a docestovať možno aj na ďaleký východ a urobiť nejakú poriadnu svadbu. Akože ja veľmi rada a milé rada, už som veľakrát aj naceňovala teda pre východné Slovensko svadby. Ešte som tam nejak nedorazila. Tak možno po dnešnom livestreame bude aj to, necháme sa prekvapiť, potom mi povieš. Ale aby sme nezdržiavali, tak poďme sa dostať k tej hlavnej téme. My keď sme hľadali niečo, čo by bolo asi z nášho pohľadu také najúžitočnejšie, tak sme sa asi zhodli na tom, že je to taký ten prvý kontakt medzi nevestou a svadobnou aranžérkou, lebo často prichádzajú nevesty a ani same poriadne nevedia, že čo by vlastne mali vedieť a povedať tej svojej budúcej aranžérke. A ty si mi hovorila, že máš na to pripravený aj praktický dotazník, tak skúsme si ho možno tak postupne prejsť, aby nevesty teda vedeli, že aké všetky informácie od nich môže chcieť svadobný aranžér. Pretože je úplne super, keď príde niekto a už má prichystané otázky na mňa. Ale za tie roky som sa naučila, že je to taký chaos, že človek prechádza, že chce svadobnú kyticu, potom a toto by som chcel na stôl, a toto auto. Dobre, tak som si urobila taký kvázi dotazník pre seba, že keď to s niekým stretnem osobne, alebo teda telefonicky spolu riešime svadbu, tak začínam tou výzdobou stolu. Začínam teda vedľajšími stolmi, pretože keď vlastne zistíme, čo neveste sa páči, čo by chcela, či vysoké vázy, nízke vázy, alebo krimery, výzdobu po celom stole iba zeleň, tak potom vlastne k tomu doladíme ten hlavný stôl. Takže gro je také tie vedľajšie stoly, že čo by sa jej páčilo. V podstate ono niekedy aj môže prísť nevesta s tým, že chce vysoké vázy, ale keď mi povie, v akom priestore má svadbu, tak keď tie priestory už poznám, tak viem, či sa tam hodí vysoká alebo nízka váza, lebo ono niekedy, keď je nižší ten strop, tak tie vysoké vázy tam nepôsobia dobre. Takže stane sa, že niekedy vymyslíme úplne niečo iné, ako s čím prídu, ale tak ako za každým sa snažím teda poradiť, nie ich vyslovene im vnúcovať môj názor, takže v podstate ideme teda tie vedľajšie stoly, k tomu prispôsobujeme ten hlavný stôl, potom riešime, či chcú čiavary stoličky, či návleky, dostávame sa k servítkom, menovkám, darčekom, úplne totálnym detailom. Všetko, čo na tých stoloch je, to veľakrát aj keď prídem so vzorkovníkom servítkou, tak pozerajú na mňa, že čo od nich preboha chce. Takže to sú vyslovene, sú to tie detaily, ktoré si najviac človek všíma. Akože to, že tam budú kvety, to je super, ale proste celý ten dojem, to je o detailoch. A potom vlastne prechádzam na to, že ešte ich sa pýtam, či vyslovene niečo v tom interiéri. Niekto možno povie, že chcel by niečo na candy bar, chcú za sebou svetelnú stenu, alebo chcú ešte niečo iné vyzdobiť v interiéri. A potom prechádzame vlastne na ten exteriér, či už vyslovene, že či chcú niečo pri vchod, dvere vyzdobiť. Väčšinou tie kultúrne domy, tak tam sa snažím dávať látky, aby predsa len ten vstup do toho kultúrneho domu vyzeral trošku honosne. A potom vlastne, či je svadba, kostole, obrad. Kostoly už sa veľmi málo, sa mi zdá, že zdobia, lebo už mám pocit, že už majú vlastne také tie kostolníčky alebo také tie aranžérky. No, ale to si nechám povedať, že či sa spoliehajú na pani kostolníčku, lebo niekedy to tak zvykne byť, že naozaj ona už porieši dopredu tieto veci. Takže tam už mám pocit, že pomenej chodím, ale tak teda, či je ten obrad vonku, alebo teda v tom kostole, taktiež či idú s nejakým autom, treba výzdobu auta. A v podstate už potom sú také otázky na nich vyslovene, že čo ešte si oni predstavujú, okrem toho všetkého, čo som ja vymenovala. A potom teda ten záver, svadobná kytica, pierka. Takže tam je tiež strašne veľa možností, akým spôsobom
teda tá svadobná kytica pierko je takéto automaticky a potom sú teda pierka pre otcov, svedok, náramky, kytičky, kytice pre mami, akože tam je toľko možností tiež, takže viem, že niektoré nevesty ani nevedia, čo všetko sa dáva, preto radšej mám tak viacero otázok a potom už majú čas aj na rozmyslenie, či áno, či nie. Keď som sa ti sťažovala, možno si spomínaš, keď sme sa pripravovali na livestream, že moja svadobná kytica a svadobná výzdoba celkom neladili, lebo boli od rôznych dodávateľov, čo inak nevesty možno nie je až taký dobrý príklad, ako som tým išla ja. Tak ty si ma vtedy prekvapila argumentom, že ale pozor, že svadobná kytica a výzdoba nemusia úplne ladiť. Je to tu teraz možno nejaký trend? Práve, že nie je to trend. Práve ako chcú skôr, že aby tá svadobná kytica bola súčasťou teda tej výzdoby. Takže zväčša sa stáva, že teda aj robím rovno tú svadobnú kyticu, pretože sú tam použité podobné kvety, alebo teda aj tie rovnaké ako vo výzdobe. A svadobná kytica je potom na hlavnom stole položená, takže je súčasťou tej výzdoby. Ale nie je to podmienka. Čiže naozaj tá svadobná kytica vzhľadom na to, že človek sa s ňou fotí, teda tá nevesta ide sa fotiť s tou kyticou, tak nemusí ju mať rovnako ako výzdobu. Ona tá kytica vôbec nemusí byť ani pri tej výzdobe, ani na tom stole priznaná, takže ona môže byť úplne bokom. Lebo, ako som si ja spomínala, tak stalo sa mi, bola krásna červená výzdoba, hrebičky, ale nevesta vyslovene chcela mať biele kaly ako kyticu. Takže vôbec to nie je podmienkou, ona sa toho aj bála, že si to môže mať kľudne. Akože keď sa niekomu páči kytica úplne iná a chce mať výzdobu inú, nie je to problém. Len potom vlastne tú kyticu by som nedávala už na ten hlavný stôl, aby to tak nemýlilo. Takže nemusia sa nevesty stresovať tak ako ja, keď som videla, že to nie je úplne košer. S tými otienmi a s kvetmi a tak ďalej. Dobre, to je dobrá správa, takže nevesty máte o stres menej. Ty si mi spomínala aj vzorkovník farieb, ktoré máš, lebo v praxi sa často stretávaš s tým, že nevesta povie nejakú farbu, ale v praxi to je úplne iná farba, ako si ona myslí, že ju vlastne pomenovala. V tomto to je niekedy také, jak chlapi, si povieme, že oni vidia len spektrum tých základných farieb a nič viac. Je to tak, ako už sa mi stalo, preto som ti spomínala, že teda nosím taký vzorkovník, skôr teda nosím kúsky tuch, ktoré viem, že viem aj zabezpečiť, lebo pri slove červená to nemusí byť zrovna červená, tá krásna výrazná červená, môže to byť bordová. No a už tam potom nastáva problém, lebo pokiaľ ja použijem červenú a nevesta chcela bordovú, len sa nezhodneme, teda zlá komunikácia v tomto, tak radšej už prinesiem v takomto prípade vždy ten vzorkovník, nech si presne vyberú. Lebo aj modrá farba je krásna, bledá modrá, je kráľovská modrá, je klasická modrá, akože tých modrých je neúrekom. Ono tým, že teda ja mám umeleckú školu vyštudovanú, tak my sme sa učili, že aj čierna farba má niekoľko odtieňov, takže ona ani čierna nie je čierna. Ale keď si spomenula tú čiernu, ja milujem čiernu na svadbe. Viem, že veľa neviest to stále vníma ako nejakú pohrebnú farbu. Ale za mňa je to brutálna elegancia a myslím, že aj tie tmavšie farby by mali mať miesto na svadbe, ale slovenské nevesty sa ich dosť boja. Čo ty na to? Áno, teraz je veľmi populárne to greenery. Už asi 3-4 roky mám taký pocit, že ide vyslovene zelená, biela, nejaká smotanová. Ja si myslím, že vôbec sa netreba bať farieb. Nehovorím, že musí to byť všetko teraz červené. Ono stačí detail. Úplný mašlička na servítku, jeden kvet vo váze, akože vyslovene len detail, nejaký farebný. A robila som už čierno-bielu svadbu. Musím povedať, že to bolo decentné, elegantné a mne pritom vždy napadne Edithia. Proste ona vždy bola tých čiernych, s bielým, takže naozaj, akože nebolo to nič extra, že človek by sa bal, že preboha čierna. Nie, bolo to naozaj krásne, akože tá čierna bola len vyslovene len detail. Bola čierna gypsomila. Medzi všetkými bielými kvetmi bola čierna gypsomila. Boli biele servičky a na tom tenká čierna stužka, že vôbec to nevyzeralo, že by sme teraz na pohrebe, práve že vyzeralo to úplne elegantne celé.
Presne, a toto počiarkuje aj Poš, agentúra, ktorú pozdravujeme. Pozerám, že sa tiež zapojili komentárom a tiež povzbudzujú nevesty v tom, že čierna je top a určite sa jej nemajú báť. Mne sa celkom páči aj kombinácia tmavej modrej s baby rúžovou. To je nádherná kombinácia. Ako tá kráľovská modrá, to je niečo neskutočné, ale tiež netreba dávať veľa tej farby. Treba to naozaj iba v tých detailoch. Robila som teda svadbu, kde bola kráľovská modrá stola a kvety k tomu boli tie jemné púdrové, rúžové. Nádherné, elegantné, vyzeralo to honosne, proste kráľovsky. Áno, presne ako hovoríš. Ono tá greenery, je to asi taká univerzálna voľba, ktorá je stále, dá sa povedať, trendy a asi sa ňou nedá nič veľmi pokaziť, ale uvažovala som nad tým, že nezabíja to už trošku takú kreativitu tých svadobných aranžérov, že máš pocit, že ako keby stále v úvodzovkách robíš to isté? Trochu áno, no človek sa snaží obmieniať aspoň tie kvety, ale vždy je to zelená biela. Takže ono tam ani nemá čo človek navymýšľať, aj keď kytice, robila som 3-4, teda do toho štýlu greenery, stále je to isté, len možno použijem iné kvety, iné rúže, inú zeleň, ale sú to trochu farby. Mám pocit, že fakt, že sa nevesty začínajú báť farby, idú do takej tej klasiky, čo sa nič nepokazia, ale podľa mňa ani farbou nikdy nič nepokazia. Určite nie, najmä ak ide o letné, jarné svadby, kde to žije farbami, ale v podstate aj na zimnej svadbe môžu byť farby, však v podstate aj Vianoce sú farebné. Čiže možno tým aj trošku povzbudíme nevesty v tom, aby sa nebáli, alebo aspoň aby trošku dali šancu aj tým tmavším farbám. Mne sa ale v poslednej dobe, neviem ako tebe, začali veľmi páčiť také tie fakt, že zelené svadby, kde sa používajú exotické listy rôznych rastlín. Obľúbená monstera, vieš čo myslím? Také tie fakt, že brutálne veľké v kombinácii napríklad s bielou orchideou. Takúto svadbu som ešte nevidela na Slovensku. Išla by si do toho, ak by sa našla takáto odvážna nevesta? Určite. Akože ja mám rada, keď sú nevesty vyslovene kreatívne. Že si vymyslia niečo na tej svadbe, čo je iné ako pri ostatných svadbách. Aj momentálne riešim na budúci rok svadbu v azijskom štýle. Je to niečo neskutočné, lebo proste tam sa kreatívne medzi nekladú, tam bambusy, zojáre, japonské čerešne, dá sa to skombinovať s pivonkami, že úplne sa tak teším, že už počítam, keď bude na budúci svadba. A je to vyslovene riadka nejaká zahraničná svadba, alebo jeden z... Že Nie? tu Slováci len tak inklinujú k tým azijským krajinám, tak sme vymysleli, že úplne ísť do toho azijského štýlu, menovky ako origami, čo sú tie žeriavy. A takýmto štýlom, že niekedy je super byť v niečom kreatívnym. Ja aj koľkokrát sa pýtam tých nevieš, keď už vidím na nich, že sami nevedia, že aké majú záľuby, čo ich spája s tým budúcim manželom. Niečo, mala som raz lyžiarov, tak použijeme nejaké lyže, použijeme niečo do výzdoby. No ako nakoniec to úplne super vyzeralo, použilo sa, že možno aj takto trošku pouvažovať nad tým, že čo ich spája, že byť v niečom kreatívny a byť v niečom iný. To je úplne super podľa mňa. Akože ja by som úplne do exotických rastlín išla, nemám s tým problém, mne sa páčia aj, teraz si nespomenú jak názov, ale keď si spomeniem, potom poviem. Jasné. Tak možno, ak nás sleduje nejakí svadobní dodávateľia, ktorí možno chystajú nejaký fotoeditoriál, tak teraz budú mať taký nápad, že koho osloviť, ak by chceli práve takýto štýl, tak kľudne našu Radku z Lux Vector oslovte a teším sa, myslím, že by to mohlo byť určite veľmi pekné a zaujímavé a hlavne iné. Lebo presne ako hovorí, že v poslednej dobe je to už taká klasika, je to o tom istom, čo je trendy a čo sa nám páči. Prečo som čítala u jednej českej svadobnej floristky super článok. Ona ho nazvala štýlom, či existuje svadobná prírážka. A tým sa chcem dostávať k tomu, čo chcem tak mierne naznačiť nevestám, že často sa vedú polemiky o tom, že prečo je napríklad svadobná kytica drahšia ako obyčajná kytica.
Lebo niekedy mám pocit, že tie baby nie celkom vedia, že prečo to tak je. Tak skúsme možno urobiť takú malú osvetu a vysvetliť im, že prečo svadobná kytica nemôže stať 30 eur ako kytica, s ktorou idú gratulovať mamine k narodeninám. Áno. S týmto sa teda veľakrát stretávam aj pri výzdobe niekedy, tak toto snažím vysvetliť. Ono v podstate už pri tej svadobnej kytice teda kvetov je tam určite o mnohom viac, ako keď človek ide gratulovať niekomu. Za, povedzme, príklad kvetinárstva za 20 eur kytica, môžu to byť nejaké 3 kvety, nejaká zeleň, baliaci papier. Kdežto tá svadobná kytica, tam je veľakrát použitých aj 20, 30, niekedy aj 50 kvetov, že naozaj, keď si to aj nevesty same chytia tú kyticu do ruky, koľkokrát povedia, že im je ťažká, alebo že jaká je hrubá. To je jedna vec, teda, že je tam o mnoho väčší počet kvetov ako v klasickej. Druhá vec je dlhšia príprava na to. Predsa len tá kytica musí niečo vydržať. Nie, že raz s ňou nejak pohne alebo buchne o stôl a rozpadne sa. Nie, to proste musí byť úplne vypracované do detailov tá kytica, aby všetko držalo pokope to najdlhšie, aj pri hádzaní niekedy. Alebo pri fotení, lebo ak je to v nejakých takých podmienkach, že sa chodí hore-dole, tak tam sa môže teoreticky kytica poškodiť. Takže vlastne a tým pádom tam trvá to aj dlhšie. Ako klasickú kyticu nejakú gratulačnú, čo má človek gratulačku urobené, tak toto trvá o mnohom dlhšie. Naviazať to, mňa veľakrát ruky bolia už z toho, že stále tam pridávam kvety a viazem to, takže to, že oni potom pár hodín alebo pár minút držia v rukách, možno sa im zdá, že preto som platila toľko, ale a používajú sa aj kvalitnejšie kvety určite. Aspoň ja to tak teda používam, že používam do svadobnej kytice, ak je teda rovnaká ako výzdoba, tak používam do svadobnej kytice kvalitnejšie kvety a drahšie ako do tej výzdoby. Aby teda aj vydržali, aj keď budú chvíľu bez vody, aby hlavne vydržali, lebo ako si hovorila, keď sa chodia fotiť, tak nechodia preboha s vázou a s vodou. Takže preto tá svadobná kytica je veľakrát drahšia, ako keby si dali v kvetinárstve iba nejakú klasickú gratulačnú. A určite sa používa aj viacej floristického materiálu, drôtikov. A v tom článku zrovna od tej svadobnej floristky bolo, že tuším písala, že sú svadobné kytice, ktoré viaže aj 5 hodín, čo je naozaj dlhá doba, ak sú požiadavky nejaké špeciálne. Takže si myslím, že naozaj tá práca a ten čas sú hodné vlastne tých peňazí. Určite áno. Ono aj my sme predsa len ľudia, takže nie vždy sa mi podarí na prvýkrát tú kyticu uviazať, tak ho musím aj opakovať. Taktiež v podstate, ako si hovorila, áno, drôtikujú sa niektoré kvety, aby vydržali, aby proste nezvedli. Ono môže sa stať, že už aj pri tom viazaní sa mi zlomí nejaký kvet. Takže musím použiť zase ďalší, takže ono sa počíta aj s takýmito jemnými stratami. A hlavne, aby tie kvety naozaj, že aby sa to nestalo neveste, aby neveste zrazu neodpadol nejaký kvet, takže musí byť tá svadobná kytica naozaj prepracovaná. Ja trošku odbehnem od nášho konceptu, lebo tu mám zaujímavú otázku od Kamy, ktorá sa ťa chce opýtať, aké kvety by si odporúčila na výzdobu v novembri a ktoré sú typické jesenné pekné kvety. Ďakujeme za otázku neveste. Radka, poraď. Mala som nádhernú jesennú svadbu, použili sme dokonca aj padavé listie. Normálne tým, že ak je jeseň krásna, jak sú tie listy farebné, tak sme to použili, krásne sme to rozprustili po stole. A do výzdoby sme použili, myslím, že tam boli červené rúže, boli tam chryzantémy, biele, žlté, oni sú rôzne aj odrody takýchto chryzantén, že ona ani nemusí vyzerať ako chryzanténa, lebo nemá ten typický čierny stred, takže sú rôzne také, nazvem to chopaté, takže pokojne aj v takýchto lacnejších variantoch, že nemusí to byť vyslovene niečo, že iba teraz samé rúže alebo niečo. Ako chryzantémy sú podľa mňa úžasné. Myslím, že tam boli použité dokonca aj hrebičky, takže a farby. Boli to farby, vyslovene to bola žltá, boli to bubulky bordové,
šipky, neviem, či sa tam nepoužili, že vyslovene to, čo zrovna na tú jeceň je, typické tie farby, tak to sa použilo do výzdoby. A presne tie chryzantémy, to som aj mala na jazyku, keď si ich spomínala, lebo sú určite cenovo dostupný kvietok, ktorý podľa mňa veľa vydrží aj na tej samotnej svadbe. A možno existujú aj nejaké obmeny, možno aj z tých kvetináčok niekde pomimo, že nemusia byť iba vlastne nejak priamo viazané do nejakého aranžmánu, že tých možností je naozaj veľa. Takže vôbec sa, babi, nebojte toho, že sú to nejaké náhrobné kvety. Nie sú to jesenné kvety, cenovo dostupné v rôznych farbách, čo je podľa mňa ďalšia výhoda. Že naozaj si tam vie, aspoň za mňa teda vybrať každý, pretože tá paleta farieb je naozaj široká. Áno. A ešte slnečnice. Aj tie na jeseň tu nemôžu byť. Zakomponované šípky, videla som aj peknú inšpiráciu napríklad z jarabinov a dokonca gaštany, čo už je pre mňa trošku úlet, ale keď je to skombinované pekne, myslím si, že sa nie je čoho báť. My sme dokonca v tej jesennej svadbe, ani nie v listopade, ale vyslovene si to pýtala nedostať do svadobnej kytice, boli také malinké jablčka. Takže mala naozaj, že párová kyticu a ešte k tomu mala jablčka. To je A, super. a A toto určite úžasne to aj vyzeralo. prevoňalo a urobilo fakt, že takú úžasnú jesennú atmosféru. Dúfam, že sme neveste pomohli, že sme ju inšpirovali, alebo že bude minimálne uvažovať nad tým, že ako by tie kombinácie mohli vyzerať. Prípadne možno aj kombinovať teba, aby si jej možno aj poslala tie fotky, ktoré sme teraz vlastne spomínali, tú výzdobu a môže sa tak aj inšpirovať. Jasne, spokojne, kľudne rada časom. No a keď sme pri kvietkoch, vždy je to tak, že sú niektoré také, ktoré sú viacej v kurze, sú také, ktoré nie sú v kurze, sú také, ktoré neznášame, napríklad ja neznášam gerbery. S ktorými kvetmi najradšej pracuješ, alebo sú také univerzálne, že máš pocit, že sa hodia ku každému svadobnému štýlu, aký si nevesta vyberie. Podľa mňa gipsomovka. Akože to sa podľa mňa hodí ku všetkému, lebo vždy pekne doplní tú výzdobu a zjemní ju tým, že je biela. Teda za každým sa snažím používať rúže, ale či už prstové, alebo nejaké tie odrody, aj šľachtené, ktoré sa podobajú pivonkám, lebo tým, že teda pivonky majú sezónu hlavne teraz, máj a ešte teda ten jún, tak v ostatnom období sa snažím používať šľachtené rúže, aby to trošku pripomínalo pivonky. A, ako hovorím, asi najviac tá gipsomila. To si myslím, že bola asi vo všetkých výzdobách, teda za každým sa... Inak musím povedať, že aj v mojej bola a No. je to naozaj vďačný kvietok, dlho vydrží, pekne vyplní ten priestor a je aj taký romantický, aj prírodný, že myslím, že sa hodí naozaj všade a dá sa pekne skombinovať. Ako ja si myslím, že aj keď niekto si chce niečo na pamiatku, že svadobnú kyticu, tak gipsomilka je na to najlepšia v tom, že ona sa krásne usuší. Ona nezvedne, ona sa krásne usuší, takže to je asi ten najlepší kvet. Mne osobne, neviem, smrdí, ale to ja už možno, že mám iba nejaké v sebe. Nejaké diagnóza z povolania? Ako ja vyslovene ani necítim kvety, neviem, ale tá gipsomilka mi niekedy až moc vadí. Ale tak samozrejme, mne keď príde, tak príde vo veľkom balení a nie len v takých tých malých párutkách. A vyslovene, ako si ty hovorila, že teda nemáš nejaký kvet rada, ja asi v tomto, neviem, asi nie. Ja mám asi rada všetky kvety, teda nie je nejaký taký, že môj najobľúbenejší, nie je ani nejaký, že ktorý by som nikdy v živote nepoužila. Ja rada, také výzvy mám rada, že ja keď nakupujem kvety, tak sa snažím niekedy nakúpiť aj niečo, čo sama nepoznám. Teda ani ten názov si veľakrát nepamätám. Ale tak úžasne to vyzerá potom v tej výzdobe alebo v tej kytici, že teda snažím sa aj takýmto spôsobom experimentovať niekedy. Že pokiaľ sa mi to hodí do tej výzdoby, pokiaľ je to cenovo dostupné, tak aj takto používam nejaké neznáme pre nás kvety. Presne. Ale tie, ktoré sú viacej známe, keď si teraz pozerám najmä tie zahraničné inšpirácie, tak mám pocit, že začína dominovať iskerník v tých výzdobách. A niekde som čítala, že ho vy, svadobní aranžéri, zvyknete aj používať ako takú lacnejšiu náhradu pivonky. Môžem to takto povedať?
Či som to už počula. Ja osobne teda nepoužívam úskorník ako náhradu pivonky. Mne skôr prídu, že tie šľachtené rúže vyzerajú skôr ako pivonka. A hlavne tým, že úskorník mi príde menší ako teda tá šľachtená rúža. Takže v tomto ja nejaký názor rovnaký nemám s ostatnými teda. A akože áno, áno, je v kurze taktiež, ale tiež má iba svoje obdobie, takže není to také, jedine naozaj tie rúže gypsomila, tá zeleň, ako teraz sme hovorili, že to je taká greenery výzdoba, áno, to sú proste kvety, ktoré sa dajú použiť po celý rok. Ale teda, keď ma už nevesta napríklad aj jeseň, tak už by som išla naozaj do niečoho farebnejšieho, do niečoho teda možno aj lacnejšieho, ale bude to také jesenné, že nie ísť do toho greenery, ale ísť do niečoho jesenného. Keď je zás nejaká teda zimná svadba, tak používať niečo zimnejšie. Keď je teraz jarná svadba, nebáť sa vôbec ani farieb, ani tých jarných, veď teraz všetko rozkvita. Takže kľudne akože čokoľvek, ale Ešte s tou jeseňou, neviem či tebe, ale mne sa spája aj protea. áno. To je za mňa fakt, že kráľovna púšte, tak pomaličky sa dostáva k nám na Slovensko do tých svadobných aranžmánov, ale ona aj vydrží dlho. Je fakt, že ja keď som ju prvýkrát videla, hneď som musela googliť, že čo je toto za kvet, že vyzerá divne, ale zároveň pekne. A práve ona sa mi tak trošku hodí aj možno do tej jesene a zimy. Neviem. Určite áno. A teraz ma napadlo vlastne, že to sa mi páči a čo som ešte teda vo výzdobe nemala, je taká okrasná kapusta. Aj tá je podľa mňa úžasná, lebo je v rôznych farbách a to sa tiež podľa mňa hodí do tej jesene kľudne, alebo aj v lete. Vidíš, to som ani nevidela, že existuje aj okrasná kapusta, takže Ako vo svadobnej výzdobe som ju nemala, mala som ju iba na firemnom večierku, ale úplne to vyzerá, je to naozaj, že v rôznych farbách, mala som zhodou okolností vo fialovej, ale super to ukázalo. Je to také exotické, možno, že teda ani niektorí nevesti nevedia, že také existuje, ale je to ako super. áno, to som nevidela aj ja. Keď sme boli ešte pri tej výzdobe, existuje podľa mňa ešte taký prežitok, že rátať svadobnú výzdobu na osobu. Viem, že to tak robíš aj ty, ale iba preto, že je vlastne požiadavka zo strany neviest na takéto nacenenie, ale ono to asi nie je celkom objektívne pri tom naceňovaní, alebo je to také trošku mylné, neviem, ako to ty vnímaš. No, dlho som zvažovala, či do niečoho takého ísť, ale tým, že naozaj si to nevesti dosť vyžadovali, že koľko stojí výzdoba na osobu, ono to nie je porovnateľné s cateringom. Tam predsa len to jedlo dostane každý, takže áno, tam sa to ráta na osobu. Ale tá výzdoba je to dosť špecifické v tom, že keď má niekto okrúhly stôl a je tam jedna váza, tak ja to nedokážem vyrátať teraz na osobu, lebo tú jednu vázu má aj 10 ľudí na tom stole. Ale teda, no, musela som sa prispôsobiť a snažím sa mi to takým spôsobom teraz písať, že keď vyrátam výzdobu. Samozrejme, je to čisto len výzdoba. Neráta sa do toho teda tá práca, neráta sa do toho doprava, neráta sa do toho ani kladovná, keď len vyslovene výzdoba tých stolov a teda deleno osoby, aby teda vedeli, aká je cena za jednu osobu. Aj keď mne osobne to príde dosť divné, lebo hovorím, jedna váza pre 10 ľudí, taktiež keď je svetelná scéna za novomanželmi. Neviem, čo tam vyrába, maximálne naozaj, že servisky, alebo návleky, ktoré rátajú na osobu. Len Tam tie ostatné inklúzie veci, samozrejme pri to tých bolo stoličkách. vyrátajú na osobu, no. No tak možno sa niekedy toto trošku zmení, že to začne vnímať inak, lebo často je to ako keby len o tej cene. Samozrejme, že svadobný budget je určite dôležitý a každý vie, aký má rozpočet a do akej výšky teda môže skákať. Ale ty vieš urobiť kompromis. To znamená, že aby bola aj ovca celá, aj vlk city, tak vždy vieš nakoniec nejak tie predstavy s tým budžetom prepojiť. Takže myslím si, že baby sa môžu ozvať, ak majú akékoľvek predstavy a určite nájdete kompromis. Áno, ako pre mňa je spokojnosť zákazníka najdôležitejšia, ale samozrejme nemôžem byť tiež stratová.
Takže keď majú nejaký budget vyslovene a prevyšuje tá cenová ponuka, ten ich rozpočet, tak sa snažím nájsť nejaký kompromis, vymýšľame teda, ako inak by sme tú výzdobu robili. Prípadne teda, že sa použijú tie lacnejšie varianty kvetov. Ja si myslím, že neľutujú ani v takom prípade, takže nemusia sa báť. Človek sa snaží, aby teda ich svadba bola najkrajšia, ale samozrejme, aby tiež nemali ujmu nejakú z toho, že koľko to stojí. Takže A keď spomínaš tie kvázi lacnejšie kvety, tak možno skúsme povedať, že ktoré to sú, ak niekto sa naozaj musí nejak striktne držať budžetu a možno si nemôže dovoliť tie drahšie druhy kvetov, tak ktoré by si mal voliť do svojej svadobnej výzdoby? takže kľudne rúža môže byť. Rúže sú aj lacné, aj drahšie. Takže rúže je taký všeobecný, myslím, že ten kvet. Väčšinou si nevesti myslia, že gipsomilka. Ale gipsomilka vôbec nie je lacný kvet. Práve, že rúže To je som si mnoho ja lacnejšia. myslela. Takže tam vôbec, tam keď niekto príde za mnou s tým, že gipsomilka je lacná. To, to nie je lacný kvet. Keby mala byť výzdoba vyslovene len z gipsomilky. A také tie lacné kvety, čo podľa mňa aj sú veľmi krásne, sú teda tie chryzantemy, ktoré sme už spomínali, a hrebičky. Lebo hrebiček už nie je ten komunistický kvet. Proste tie hrebičky sú tak nádherné, v rôznych farbách, rôzne aj veľkosti tých hrebičkov, že vôbec by som sa tohto nebala. Sú naozaj od vymyslu sveta. Veľakrát som ich mala vo výzdobe a neskôr si ľudia uvedomili, že aha, že aké to je karafiat. Oni, že aha, že to je karafiat. Hovorím, áno, ale úplne nádherný, rozkvitnutý, v jemne rúžovej farbe. Vôbec sa netreba báť, to sú akože najlacnejšie kvety a naozaj nádherné kvety. A čo gerbery, ktoré ja neznášam, tie sú zhruba v akej cenovej relácii? Radíš ich medzi takú strednú, lacnú, alebo kam by si ich zaradila? Mm, Kľudne aj lacno, ale to zase záleží od tomto období. Niekedy sú lacnejšie, niekedy drahšie. Pre mňa osobne teda Gerberu málo používam z toho hľadiska, že ona je háklivá teda na prácu s ňou, musí sa vždy drôtikovať. Takže ono potom je nejaká robota s ňou väčšia a mm, aj tie stebielka, alebo teda tie stonky má také jemnejšie, že ako, nie, že by som nerada s ňou pracovala, rada ju dám do výzdoby, pokiaľ si ju nevesta teda vyžiada, ale nie je to vyslovený kvet, ktorý by som ja hľadala, že teraz hľadajme do výzdoby a do kytice už vôbec. To by som sa trošku aj bála hľadať do kytice. Ona možno výhodu má tu, že má veľa rôznych farieb, takže asi to je taká výhoda, že keď si niekto zmyslí hociakú farbu, tak asi pri tej gebre sa tak najskôr aj trafí, lebo oni sú naozaj v rôznych farbách. Ona aj veľa vyplní. Určite, že netreba použiť tým pádom veľa kvetov, lebo tá gerbera je sama o sebe veľká. Ja skôr už keď do nejakého väčšieho kvetu ísť, tak do dálie. Podľa mňa je akože na prácu pre mňa ako aranžérku je lepšie, ale rovnako veľké hlavičky má, možno ešte aj krajšie vyzerá. No určite je taká bohatšia a teraz sa aj často objavuje v tých rôznych svadobných inšpiráciách. Vidím, že nevesty sa celkom aj na ňu chytili. No a keď sme pri tých cenách, tak samozrejme, že tá svadobná výzdoba a kytica sa odvíja aj od toho, že keď si zmyslím, že chcem v januári tulipány vo svadobnej výzdobe, tak asi automaticky musím rátať s tým, že tá cena bude iná, ako keby som si ich prijala v marci. Áno, ako dajú sa zabezpečiť. Čo je pre mňa tiež prekvapivo, že za tie roky som asi posledné 2 roky postrhla, že tulipány v januári ako v pohode môže mať vo váze. Ale áno, to je ako aj s pivonkami. Tie pivonky sa dajú zohnať aj v auguste. Ale tá cena je aj trojnásobne niekedy väčšia. A hlavne nemusia byť také pekné, ako sú v máji, v júni. Preto aj keď príde nejaká nevesta, že v septembri svadba chce pivonky, tak radšej nájsť tú alternatívu za ne. A teda, ja by som to skôr tak brala, že v akom mesiac, alebo teda v akom ročnom období majú svadbu, že skôr ísť do takej výroby, že zase silou mocou nechceť v januári
nejakú jarnú výzdobu s tulipánmi, lebo je to možné, ale potom s tým treba rátať. Je to možno aj občas tak, že vy, dekorátori, vyslovene vyčkávate na nejakých burzách, kedy sa uvoľnia tie kvietky, aby ste ich kupovali, že je to aj náročné a možno niekedy aj nevesta nevie, že čo všetko sa za tým skrýva, aby ste vy vôbec tie kvietky zohnali mimo sezónu. Áno, to aj veľakrát hovorím, že aj keď niekto teda chce nejaký kvet, ktorý viem, že tedy nemá sezónu, tak už potom sme variant A, variant B. Lebo ja v ten týždeň, keď teda sa pripojím na burzu, viem, či dokážem ten kvet zohnať alebo nie. Takže aj pri tých tulipánoch, áno, oni môžu byť jeden týždeň nádherné až v januári a o ďalšie týždne, keď zrovna človek potrebuje, tam nemusia byť vôbec na tej burze. A A teraz akože ty... celkom dosť problém s niektorými kvetmi ich vôbec zohnať aj počas sezóny. A to sú ktoré radka, ak môžem vedieť? Ktoré A sú také teraz problémové? som zrovna dneska dozvedela, takže vraj je problém s gipsomilkou, čo som teda aj sama postrehla asi tak 2 týždne dozadu, keď som potrebovala vo výzdobe, že som ju nedokázala cez burzu zabezpečiť. A teda dnes zhodou okolností som bola vo veľkosklade a zrovna tiež mi hovorila pani, že no táto gipsomilka je z minulého týždňa a tento týždeň vôbec nebude. Takže akože zaujímavé, že naozaj tá gipsomila je celý rok, ale teraz majú nejaký problém s ňou. Jaj, no tak toto už asi býva s tými kvietkami, že niekedy je to lepšie, niekedy horšie. Ale niekedy teda aj vy, svadobní dodávateľia, prežívate stres, nielen tí nevesty a možno častokrát ani nevesty nevedia, že čo všetko sa skrýva za tou výzdobou a kyticou, aký stres, možno aj časový a možno aj takýto, že zohnať tie práve kvietky. Ono stalo sa takým dobrým zaužívaným zvykom, že zákusky a výslužky zvykneme dávať DJ-ovi, fotografovi, pánovi farárovi a neviem komu každému. A priznám sa, že ja sama som na svadbe zabudla tú pomyselnú tú krabičku koláčov dať aj tým, ktorí mi robili svadobnú výzdobu a tým sa chcem tak taktne dostať k tomu, že niekedy sa zabúda s touto milou pozornosťou práve na svadobných dekoratérov. Áno, tá výslužka je v podstate také poďakovanie. Dáva sa teda aj hosťom tým, že prišli na tú svadbu, dáva sa to DJ-ovi, fotografovi, prevádzkarovi, farárovi, alebo neviem, ešte komu všetkomu, teda aj kaderníčkam by sa eventuálne malo. Ale ja hovorím, že na nás sa tak zabúda z toho dôvodu, že ja tam prídem ako prvá na tú svadbu. Odchádzam, koľkokrát sa stane, ako si spomínala, že koľko roboty je za tým stresu. Ja niekedy naozaj odchádzam z tej sály, že si podávam kľúčku s nevestou. A to som celý deň na nohách a snažím sa proste vytvoriť ten priestor, aby bol čo najkrajší pre nich. A potom zase prichádzam ako posledná, lebo už to skončila svadba, tak sa to prídem odzdobiť. Tým pádom, áno, už je potom v strese, už teda aj z novomanželov opadlo všetko a už to tak berú, že už ste tu boli, ďakujem. Akože týmto nechcem povedať, že teraz by sme všetci potrebovali mať doma koláče, áno, že nemusíme, to by sme veľmi priberali, ale zase ono je to poďakovanie. Ako, keď už nepoďakujú teda osobne alebo tak už len tým, že dajú aj tú výskúšku a nezabudnú aj na tých aranžerov, ktorí naozaj robia. A to nie je iba ten deň. To proste, ako napríklad ten DJ príde v ten deň, áno, musí si nejaké pesničky pripraviť, určite možno niekto má nejaký svoj obľúbený playlist, ale v podstate pre mňa je to práca, odkedy začnem komunikovať s tou nevestou a ten týždeň je to deň, noc proste pre mňa, aby som pripravila. Či už teda objednanie tých kvetov veľakrát mi trvá 2-3 hodiny, lebo nájsť ten správny kvet pre tú výzdobu. Potom teda príprava tých vecí, keď musím servitky nejak viazať, keď ďalšia príprava, pierka, keď musím vyrábať. Takže ono v podstate pre mňa tá svadba končí. Možno až týždeň po svadbe, lebo ja keď si pre tú výzdobu prídem, tak ja to ešte zás musím všetko upratať, vyčistiť. Tak pre nás je to taká najdlhšia robota a veľakrát teda som na nás zabúda tým poďakovaním takým buď s výslužkou, alebo teda...
Áno, ty si mi vravela, že ty teda nemusíš veľmi sladké, ale v tomto prípade naozaj ide skôr o takéto gesto, ako si povedala, ten prejav tej úcty a poďakovania za všetku tú prácu a za všetok čas, ktorý nie je malý teda, lebo presne ako hovoríš, nie je to iba o tom čase na tej svadbe. Vieš čo, napadlo mi, že možno sa zabúda na vás, pretože my vás tam ani nevidíme, vieš, v tej chvíli, keď je svadba. Prídem prvá a odpadám a prídem potom posledná. Áno, Ale práve som aj riešila s jedným prevádzkárom, tiež sme riešili toto, že v podstate na nás sa vždy zabúda takýmto spôsobom, že áno, on dostal tú výslužku, my nie, ale akože to není, že by som sa teraz ťažovala. Ale on mi povedal, že ono, áno, je to super, že je to také poďakovanie. Tiež povedal, že už to ani netreba, lebo keď má každý týždeň svadbu, tak on, že už nevie čo s tým. Ale zase mi povedal, čo teda ja som nevedela, ale povedala som si, keď dobre, keď budem s tebou sa rozprávať o tom, tak to spomeniem. no daj, som zvedavá. Že pre nich je niekedy skôr urážkou to, že napríklad tam ostanú koláče do rána a teraz tie nevesty, že ich zbalia a povedia, rozdielte si to. Že to by nemali robiť. Ako to už chcú dať teda nejaké to poďakovanie, nejaký ten koláč, je to vyslovene tá krabička, špeciálne pre nich. Áno. Ale nie je to, čo tam ostalo, že to ma tak upozornilo na to, že to už občas je také urážlivé. Že to už radšej ani nemuseli dávať koláčiky. No. Áno, určite svadba je aj o etike, aj keď máme stresy a neviem čo, niekedy si možno neuvedomujeme práve to, čo hovoríš pri tých všetkých povinnostiach, radostiach, že aj na toto treba vlastne myslieť a ja teda sa priznám, že som tiež bola nevesta, ktorá na to zabudla a nie som na to hrdá a uvedomila som si to naozaj až vtedy, keď sme sa o tom rozprávali v telefóne úplnou náhodou a vtedy mi cinklo, že aha, že tá Radka má vlastne pravdu. Ale musím si trošku zastať neviesť. Tak je to asi tým, že vás nevidíme, ale verím, že to nie je len o tom, že zíde z očí, zíde z mysle a už neriešim, že Radka alebo niekomu mám dať nejakú pozornosť a najmä v tvojom prípade, keďže ty ani veľmi nepapáš tie sladké. Takže nie je to sťažovanie určite. Len Áno, je to proste také gesto poďakovania a myslím teda, ak je niekto spokojný, tak by mal aj nejakou takouto formou poďakovať všetkým. Všetkým. Naozaj vyslovene všetci tí ľudia, či už je to DJ, fotograf, či už je to ten kuchár alebo teda ten prevádzkar tam, to sú ľudia, ktorí sa snažia urobiť tú svadbu pre všetky teda nevesty, tú najkrajšiu. A veľakrát sa snažíme aj, aby nemali toľko stresu. Čiže ja naozaj, keď už vymyslíme celú výzdobu, tak aby sa nestresovali, ja to urobím za nich. Takže to je, vždy si to tak, niektorí mi tak aj povedia, že dobre, tak škrtám, nechám to na vás. Áno, nechajte to na mňa, to už je proste na mňa, ten váš stres ako keby. Takže preto mali by vždy poďakovať v podstate naozaj všetkým, ktorí sú za tým, že oni mali ten najkrajší deň. je to určite pekné povolanie, ale aj stresujúce. Ako ty zvykneš potom nejak ventilovať ten stres a to všetko, keď to opadne po svadbe? Čo je také možno taký tvoj koniček, ktorý je takou psychohygienou pre teba? Oddych. Naozaj oddych. A spánok. Že dajte mi všetci pokoj, idem si pospať, nechcem nič robiť. V podstate ja potom fungujem ďalej normálne. Už teda aj športujem, čo možno vtedy, ale tak športom odboráva človek stres aj všetko ostatné, aj mimo toho, že robím nejaké svadby. Ale spánok, naozaj, že sa mi stalo, že už som bola tak unavená z toho všetko, že mala som 2 svadby cez víkend a niektoré tie nevesty si to možno neuvedomujú, ale tých požiadaviek je potom ten týždeň si veľakrát, že ešte toto som zabudla, ešte toto som zabudla. Ja sa snažím vyhovieť vo všetkom, lebo proste viem, že je to pre každú nevestu prvá svadba, pre mňa je to už XY svadba. Takže snažím sa aj preto aj teda ten dotazník, že už sa ich zo začiatku pýtam pomaly na všetko, aby sa na niečo nezabudlo a aby sa to nestresovalo potom v ten týždeň. Ale už ma veľakrát tak, že poviem, vyplo totálne, že už som z posledných síl stála na nohách, aby som dokončila tú svadbu a potom spánok. Naozaj aj 12 hodín spánku a ja som znovu zrodená. V akom štýle alebo aké svadby ťa čakajú najbližšie, aby sme možno inšpirovali nevesty? V akých štýloch budeš robiť najbližšie výzdoby?
Najbližšie výzdoby mám, myslím, že všetky greenery. Sklamanie. Naozaj vlastne v auguste mám v podstate sa mi zdá, že 4 svadby a všetky rovnakom štýlu. Snažila som sa aspoň nejaké iné veci tam pomeniť, aby to teda vyslovene nebolo všetko z kopíráku. Ale úplne, že najbližšiu svadbu mám z gipsomilky. Gipsomilka, čípka a dokonca tam použijem hnedé pierka, lebo je to v takom priestore, kde je drevo na strope, tak aby sme tú hnedu trošku prepojili. Takže konečne bude tam farba. Ale naozaj tie greenery ako tento rok idú. Tak to budú zaujímavé fotky. Práve s tými pierkami, ako hovoríš, neviem si to ešte tak celkom teraz predstaviť, ale asi to drevo a ten priestor určite tomu dodá taký ten náš šmrnc, tak potom nezabudni určite zverejniť fotky a my ich aj radi prezdieľame a verím, že teda hlavne inšpirujú nevesty. Pozerám, že tá hodina nám ubieha veľmi rýchlo, no a pokiaľ babi nebudú mať nejaké konkrétne otázky na teba alebo dotazy, tak ja ťa ešte vyspovedám. Pozerám, či tu nám nepribudli nejaké otázočky, lebo som si to predtým nepozerala. Takže chvíľočka. No, mali sme tu jesennú výzdobu, to sme vlastne zodpovedali. Je niečo, Radka, čo možno ešte tebe napadlo v súvislosti so svadobnou výzdobou a bolo by užitočné spomenúť nevestám? Zamysli sa. Myslím, že som tak na začiatku zodpovedala, teda čo všetko sa ich pýtam, takže to je taký ten základ, s ktorým je naozaj super, kedy prišli niektorí. Ako ja nehovorím, ja mám rada aj voľnú ruku. Keď nevesta povie, že neviem, poradte mi. Rada poradím, určite, ale zase je dobré, keď prídu už s nejakými otázkami. Prípadne ja aj privítam, keď prinesú, alebo teda mi pošlú predom, alebo teda ukážu mi na mieste aj fotky. Nejaké, že toto sa mi páči, toto. Ono kľudne to môže byť aj 10 rôznych štýlov. Ale ak si viem tú predstavu, čo sa tam si tej neveste, tak už priamo teda pracujem s tým, že aký priestor, čo sa do toho priestoru hodí, a už ideme kombináciu. Ja hovorím aj nevestám, že ak majú nejakú svadobnú kyticu, čo sa im páči, kľudne mi to aj 5 fotiek. Ja neviem, že na jednej fotke je tvár, na druhej farba, na tretej nejaký kvet. Nech mi to pošlu a ja im to proste z tých 5 fotiek spojím do jedného. Takže ja s tým nemám problém, ale mám radšej, keď už viem nejakú predstavu, ako tá nevesta, čo si ona myslí, čo presne by chcela. Lebo s tým, keď niekto príde, že neviem, poradte mi, ja môžem poradiť, len neviem, či sa trafím do toho štýlu tej nevesty. Ale tak máš aj zrejme aj takéto nevesty flegmatičky, že na druhej strane je fajn, že ti dôverujú a že to nechajú na teba, ale asi je to potom také trochu zväzujúce, keď presne ani nevieš, že čo, že aby to bolo dobré. No, stresujúce hlavne. Lebo tým, že tá nevesta mi dá voľnú ruku a ona to uvidí až deň svadby, tak pre mňa je to stresujúce, dokým mi nenapíše, že je to nádherné a že sa to páči. Takže no, je to pre mňa, v tomto prípade je to super, že mám voľnú ruku, môžem naozaj sa vyhrať, ale je to pre mňa aj stresujúce, lebo neviem, či som sa trafila do jej nôty a či som teda presne zachytila to, čo požadovalo. A tak verím, že áno, aspoň teda recenzie na teba sú zatiaľ veľmi dobré. Nevesty, ak ešte nemáte vypratú svoju svadobnú aranžérku, tak určite po livestreame choďte na Lux Decor a dajte Radke odber a sledujte jej krásnu prácu. A vôbec sa nebojte ozvať jej, nech je vaša predstava a budget akékoľvek, určite nájdete nejaký kompromis a určite z toho bude vaša vysnívaná svadobná výzdoba podľa predstav a potom si to pekne Radka založí aj do svojho portfólia a budú sa inšpirovať aj ostatné nevesty. Dobre hovorím? Budem veľmi rada. Ja sa vám slúbujem, že sa polepším a začnem pridávať viac fotiek. Keď pracujem, tak človek nemá niekedy čas ani na to fotenie a potom ja čakám už na fotky od profesionálov a to vieme, že niekedy trvá aj niekoľko mesiacov. Takže polepším sa a určite popridávam ešte aj z minulého roka všetky fotky, ktoré sa mi konečne už dostali od profesionálov a budem sa snažiť aj tento rok častejšie pridávať a teda rýchlejšie.
aby Áno, som... tým možno chceme aj apelovať aj na fotografov. Ak máte čas a môžete, tak pomáhajte aj týmto svadobným aranžérom, posielajte im fotky, nech tak potom vzájomne pekne spolupracujete a nech aj oni môžu prezentovať vlastne vašu prácu a vaše fotky. Radka, náš čas pozerám, že sa pomaly naplnil. Neskutočne rýchlo mi to s tebou ubehlo. A som veľmi, veľmi rada, že sme sa k tomu dostali. Ak technika nesklame, alebo ak nesklamú moje technické zručnosti, tak určite tento live stream uložím, pretože viac neviezd mi písalo, že nás nebude môcť sledovať naživo, lebo majú iný program a že si nás chcú teda pozrieť v našom archíve. Ak by náhodou technika alebo ja sklamali, tak sľubujem, že sa budem snažiť urobiť nejaký praktický výcud s formou článku do nášho magazínu o tom, o čom sme sa dneska s Radkou Hudicovou z Lux Decor rozprávali. Rádka, ďakujem ti veľmi pekne, bolo mi s tebou super a verím, že toto nie je posledný náš livestream, lebo myslím, že stále je čo riešiť na tieto témy. Ďakujem aj ja pekne, Danka, za oslovenie, teda za to, že sme sa mali možnosť takto spojiť. Ja si myslím, že teda aj dúfam, že to nebude posledný krát, lebo my stále si máme o tom povedať. Vieš, ako dlho trval aj náš telefonický rozhovor. Takže to celkom rýchlo ubehlo, že už tá hodinka prešla, ale som rada. A teda, ako som hovorila, polepším sa, budem viac fotiek určite pridávať, aby som nevesty inšpirovala a pokiaľ niekto bude mať záujem, kľudne ma môže osloviť. Rada mu aj poradím, prípadne mu pošlem fotku, že ako som už robila nejakú výzdobu. Ja nie som ten typ človeka, ktorý, keď si odo mňa niekto nezobere výzdobu, tak pre mňa to akože už hasne. Ja rada poradím aj iným nevestám, aj keď si same urobia tú výzdobu, pokiaľ teda budú potrebovať aj požičať len nejaké veci, kľudne im požičam a môžu sa aj same kreatívne vyžiť. Ale ak chcú, aby všetko dopadlo podľa ich predstav, určite je na mieste zveriť sa do rúk profesionálom, takže ak sme nezodpovedali niečo, čo vás zaujímalo, kľudne nám napíšte správu, či už nám na moju svadbu alebo Radke a potom prípadne dodatočne sa budeme snažiť s vami skontaktovať a poradiť vám. Radka, ja ti prajem ešte krásny večer. Nech sa ti najbližšia svadba podarí a budeme sa tešiť na fotky. Ďakujem krásne, pekný večer. A všetkým ostatným pekný večer. Tak, nevesti, majte sa pekne aj vy. Dúfam, že ste s nami strávili príjemnú chvíľu a dúfam, že aj na budúce sa takto spolu stretneme. Pekný večer všetkým. Ahojte.